Po napínavých bojoch a súbojoch o trón sa teraz ocitáme v trochu pokojnejšom, no rovnako významnom období. Do popredia sa dostáva práca, zlato, baníci a rozvíjajúce sa mestá. Poďme sa teda pozrieť, ako sa z Uhorska stala ekonomická veľmoc stredoveku. Po tom, čo Karol Róbert potlačil moc veľmožov a upevnil svoju vládu, mohol sa konečne pustiť do obnovy krajiny. Jeho cieľom bolo vybudovať silné, bohaté a stabilné kráľovstvo. A najlepším miestom, kde začať, boli mestá a bane. Pod vládou dynastie Anžuovcov zažilo Uhorsko nebývalý hospodársky rozkvet. Objavili sa nové ložiská drahých kovov, najmä zlata a striebra, ktoré sa ukrývali v slovenských horách. Banská Štiavnica, Kremnica, Banská Bystrica, Gelnica, Smolník – tieto mená sa stali synonymom bohatstva. Nie nadarmo sa územie Slovenska začalo označovať ako Zlatá baňa Uhorska, vďaka čomu sa Uhorsko zaradilo medzi banícke veľmoci Európy. V roku 1328 dostala Kremnica mestské práva. Čoskoro tu vznikla Banská komora a najmä mincovňa, kde sa razili kvalitné zlaté mince, známe uhorské dukáty. Tie sa stali žiadaným platidlom v celej Európe. A keď už raz máte peniaze, obchod a remeslá sa rozbehnú sami. Karol Róbert preto podporoval výstavbu ciest a bezpečnú obchodnú sieť, ktorá spájala banskú produkciu s trhmi. Postupne sa formovala nová spoločenská vrstva – mešťanstvo. Títo ľudia žili v mestách, venovali sa obchodu, remeslám a začali sa čoraz viac angažovať aj v politickom živote. Mešťania zo slobodných kráľovských miest a najmä z banských miest si dokonca získali zastúpenie v uhorskom sneme. V mestách však dominovali nemeckí kolonisti, čo spôsobovalo napätie s domácim slovenským obyvateľstvom. Známy je prípad zo Žiliny, kde si Slováci vymohli od kráľa Ľudovíta I. Rovnaké zastúpenie v mestskej rade ako Nemci. Išlo o významný krok k uznaniu práv Slovákov v mestách. Obdobie Karola Róberta a jeho syna Ľudovíta I. ukázalo, že mier, stabilita a dobrá hospodárska politika môžu premeniť krajinu na hospodársku veľmoc. Slovenské mestá a bane boli motorom tejto zlatej éry a vytvorili pevné základy pre ďalší rozvoj.